Takže já už vás tady znova vítám po pauze u naší dnešní poslední přednášky, kterou bude mít tady pan doktor Marek Slovák a už mu dávám slovo, aby se představil sám a představil svoji přednášku. Dobrý deň, ako ste už počuli, volám sa Marek Slovák, ja som naozaj Slovák a budem na vás rozprávať po slovensky. Verím, že hlavne tuto mladí priatelia budú rozumieť. Ak náhodou nie, tak sa kľudne spýtajte. Dnes by som trošku sa posunieme od tých mikroskopických a bezcievnych rastlín k tomu svetu cievnatých rastlín a už vidíte názov mojej prezentácie Filogenéza, systém cievnatých rastlín. Myslím, že to znie značne hororovo a zlovestne. Preto by som chcel v tejto prednáške vám ukázať, že ten svet rastlín cievnatých nie je taký hrozivý, ako sa zdá a môže byť veľmi zaujímavý, veľmi atraktívny. Nebudem vám predstavovať nejaké úplne najnovšie, alebo budú tam aj nejaké štúdie, ale skôr by som chcel, aby ste to brali ako taký teaser, takú reklamu na cievnaté rastliny a verím, že niektorých z vás oslovím a že prídete študovať aj botaniku k nám na katedru botaniky, odkiaľ teda pochádzam, tuto z Karlovej univerzity. A takisto budem dúfať, že oslovím aj pánov učiteľov a pani učiteľky, ktoré sú tu a že si budú môcť zobrať nejakú inšpiráciu. Tak, skúsme ísť ďalej. Tak, vidíte tu obrázok, ktorý je samozrejme nerealistický, je teda generovaný AI. A mňa by zaujímalo, čo je to, čo vás zaujíma na prvý pohľad najviac, čo tam vidíte na tom obrázku? Ja budem s vami trošičku interaktívnejšie pracovať, tak sa nebojte. Slnce. Slnko, ďakujem. Čo ďalej? Biodiverzitu. Biodiverzitu. Presne o nej dneska budeme rozprávať, ale budeme konkrétnejší. Konkurenci. Počúvam to veľmi profesionálna úroveň, mne to stačilo tak úplne základne, ale áno, je tam konkurencia, určite viditeľná. Banány. Vidíte tam banány? Áno, čo ďalej? Papouška. Rôzne biotopy. Rôzne biotopy. Ale chcem trošku konkrétnejšie, poďme. Tukana. Tukana. Jaguára. Výborne, ďakujem. A vy ste teda naozaj učené publikum, čo ma veľmi teší. Ale keď si uvedomíte, z konkrétnych organizmov tu padli minimálne 3 až 4 zvieratá a jedna jediná rastlina. Monstera. Je tam aj monstera, je tam javor, je tam ich viacej, je tam učenka, je tam helikónia. Ale toto je fenomén, o ktorom by som dneska chcel rozprávať a na ktorý by som vás chcel upozorniť. Tento fenomén sa volá blind blindness z angličtiny, čiže vlastne rostlinná slepota. A je to vlastne fenomén, prečo študenti v podstate tú botaniku veľmi nemajú radi. Lebo rastliny nie sú pre nás na prvý pohľad tak atraktívne ako živočíchy, ktoré sa hýbu, ktoré proste interagujú s nami. Aj tie rastliny, ale oveľa menej výrazne. A napriek tomu, keď sa budete na to mesto, alebo keď vidíte aj sem do Prahy, tak tých rastlín tu máte všade okolo. Ale koľkáti z vás si ich všímajú? Koľkáti z vás sa pozrú pod nohy na chodník, keď pôjdete po Karláku alebo po Václaváku? A čo je tam medzi tými kachličkami? Úprimne povedané, asi nie veľa však. A toto je práve ten dôvod, ktorý sa žiaľ Bohu stáva vlastne dôvodom, prečo vlastne študenti a bohužiaľ aj z prírodovedeckých fakult nemajú až tak veľmi radi botaniku, nezaujíma ich, prípada im nudná a neatraktívna. A keď poviem filogenetika a systém, tak je to proste úplne jak to najhoršie zaklínadlo. Takže preto by som vám rád ukázal rastliny, ich biodiverzitu, o ktorej tu dnes budem rozprávať, z takého toho atraktívnejšieho pohľadu. A verím, že sa na ne budete pozerať už trošku inak po tejto dnešnej prednáške. Tak, čo to tie vlastne cievnaté rastliny sú? Vieme si ich nejako charakterizovať? Vidíme tu obrovskú biodiverzitu, vidíte rôzne tvary, farby. Žiaľ Bohu, nevieme vnímať vône v tomto momente. Ale ako by sme si ich charakterizovali? Asi poprosím mladých kolegov. Fraktálna štruktúra. Áno, to bolo veľmi odborne povedané, ale áno, budeme to trochu inak nazývať o chvíľu. Čím by ste charakterizovali cievnaté rastliny? Vodivými pletivy. Perfektné, vodivé pletivá, to je ten základ. Ďalej. Čo je pre ne typické? Čo ich spája všetky? Kořeny. Slnčný. Áno, čiže to znamená, keď tam máme korene, máme ešte aj ďalšie veci a to sa teda volá celkovo... To sú orgány, však?
Čo ďalej? Většinou toho život, dominantnú mnohobuněčnou zložku tvorí sporofit. Áno, to je výborne, presne tak. Až tak ďaleko som sa možno nechcel zajsť, ale budeme to tiež vidieť. Ale také tie, povedzme, také anatomicko-morfologické veci. Spomenieme si? Áno. Úplně na to není, spíš je to jako významný znak květiny a semena, jako v tom tradičním smysle je banana. To je konkrétna jedna skupina, presne, tak o tom budeme hovoriť ďalej, ale keď zoberieme všetky cievnaté, aj výtrusné. No dobre, poďme sa teda pozrieť, čo ich charakterizuje. Tak v prvom rade sú to orgány, to ste už povedali. Oni majú to telo naozaj delené na stonku, koreň, list, kvet. V prípade tých kvitnúcich samozrejme. Oni tam budú nejaké výnimky, ktoré nám budú robiť trošku problémy, ale zase až tak veľa ich nie je. Potom sú to vodivé pletivá, čiže xylém, floém, čiže drevo, floém, líko, ktoré rozvádzajú živiny. Ako vieme, z dreva, vlastne tracheami a tracheidami nám ide prúd vody a minerálnych látok z koreňa a floém máme samozrejme rozvádzanie sekundárnych metabolitov z fotosyntetizujúcich častí, pokiaľ máme fotosyntetizujúce časti do celého tela. Čo je to ten základ? Kutikula. Na čo nám je kutikula? Aký má význam? Ochrana proti vyschnutí. Presne tak, ochrana proti vyschnutiu, ale ešte jeden veľmi dôležitý význam má. Před patogeny. Áno, perfektne, ale ešte jeden úplne kľúčový význam. Prečím nás chráni? Nás nie rastliny. My na to máme kožu. Presne tak. UV žiarenie, čiže má 3 veľmi významné funkcie. Prieduchy, dýchanie, ale ako uvidíme, pozor, aj tu bude výnimky. Niektoré rastliny sa rozhodli žiť aj bez prieduchov a popri tom nie sú 100% vodné. Rodozmena, to je ten komplex, to je tá vlastne metagenéza alebo striedené pohlavné a nepohlavné generácie, presne kolega hovoril. Budeme sa, niektorí z vás tu sa posúvať smerom ku sporofitu, teda ten gametofit nám bude sa stále viacej redukovať a stále viacej bude závislý od toho sporofitu. Mnohobuničné reprodukčné štruktúry. U tých hriaz máme tie gaméty, tam si plávajú, je to v pohodičke, no na suchu to tak v pohodičke nie je, takže tam potrebujeme vytvoriť oveľa zložitejší systém. No a veľmi typické pre tie kvitnúce a teda semenné rastliny sú silnostenné spory, ktoré obsahujú sporopolenín. Prosím vás, sporopolenín je látka dusíkata veľmi zložitá a extrémne inertná a odolná. Práve preto v podstate paleobiológovia alebo geológovia veľmi často nachádzajú pelové zrná alebo spóry vo veľmi hlbokých a dávnych vrstvách. Tak, už to odznelo, samozrejme sú to primárne autotrofné organizmy. To znamená, že fungujú na základe fotosyntézy, ich výživová fotosyntéza premeniajú slnečnú energiu na cukry. Myslím si, že nikomu z vás to špeciálne predstavovať nemusím. Majú chlorofil A a B, to sú teda tie farbivá, ktoré zachytávajú slnečné žiarenie a vlastne, kde to celé prebieha. Sú všetky rastliny autotrofné? Cievnaté. Ktoré nie? Zarazovité. A zarazovité sú aké? Z toho hľadiska výživy. Niektoré sú parazitické a niektoré sú parazitické. Presne tak, máme parazitov a poloparazitov. Poloparaziti tí zelené farbivo budú mať, ale tí paraziti nie. A ešte si ukážeme nejaké ďalšie výnimky. Potom máme bunečná stena obsahuje celulózu, jeden z najvýznamnejších polysacharidov na tejto planéte. A zásobnou látkou sú opäť polysacharidy, hlavne teda škrob, inulín, ale aj ďalšie látky. Ale samozrejme ten škrob poznáte veľmi dobre, krmíte sa s ním každý deň, predpokladám. Tak. A také ďalšie 2 posledné významné znaky, prosím vás, je sesilita alebo prisadlosť. Asi všetci viete veľmi dobre, že nám tu stromy nepobehujú po chodníkoch a že sa s nimi nezrážame. Ale ja sa zase spýtam, ako veľmi dobre viete, v prírode má všetko výnimku. Existujú nejaké pohyby u rastlín? Skúsme nejaké konkretizovať. Třeba když je mimoza, tak něco tak stáhne tlak z těch listů, oni se složí. Presne tak. Tento pohyb sa volá seizmonastia. Je to vlastne citlivosť na pohyb. A je to veľmi rýchly pohyb, ktorý presne môžeme sledovať priamo v priamom prenose pred nami. Alebo mäsožravky. Dionea, mucholapka, ktorá sa nám zavrie v priebehu 2-3, to ani nie sú sekundy, to je ešte snáď rýchlejšie. Čiže naozaj nejaký pohyb tam teda predsa len máme. A sú to modulárne organizmy, ako kolega veľmi pekne povedal.
Sú to rastliny, ktoré sú zložené z častí, ktoré nám dorastajú a ich tvar a vlastne celkový vzhľad sa mení. Im dorastajú, napríklad keď zoberieme stromy, dorastajú im konáre a proste naozaj vidieť dvojročný strom a 150-ročný strom je niečo naprosto odlišné. Na rozdiel od nás, ako to vieme veľmi dobre, nám ruky a nohy nedorastajú, žiaľ Bohu, alebo teda možno aj našťastie, ako by sme vyzerali, ale tieto rastliny sú modulárne a ich vzhľad naozaj sa veľmi výrazne mení. Teraz pôjdeme trošičku do tej filogenetiky, nezláknite sa, ale budeme sa baviť o tom, kedy vznikli cievnaté rastliny a kto sú ich najbližší príbuzní. Možno mnohí z vás to už vedia. A som zvedavý, či viete teda aj, lebo medzi vedcami existuje istý rozkol, ktorý vám o chvíľku ukážem. Tu sa pozeráte na filogenetický strom, publikovaný relatívne nedávno, celý rodostrom rastlín a v ňom teda vidíme, že najbližším príbuzným, to už je konsenzus vedecký v dnešnej dobe plne akceptovaný, všetkých, ale nielen cievnatých rastlín, embryofít, teda rastlín, ktoré svoj zárodok vlastne chránia, majú to embryo, to znamená aj mechorosty, sú riasy zo skupiny alebo z čelade Zygnematomyces spájivky, ktoré by teda naozaj mali byť dokázateľné tým najbližším príbuzným našich suchozemských rastlín. Čiže toto je konsenzus, ktorý bol potvrdený už v mnohých štúdiách, tu je veľmi pekne ukázaný. V tom zelenom vidíte skupinu jednak výtrusných bezcievnych a zároveň aj cievnatých rastlín, teda všetkých tých, ktoré vlastne obývajú suchú zem, ale sekundárne sa vrátili aj do vody. Na tomto obrázku, to je zase pekné zobrazenie vetiev cievnatých rastlín a vidíte, že do toho vlastne dneška to dopracovali niektoré skupiny. To znamená, že mnohé z nich vymreli v dávnych dobách. Keď si všimnete, naozaj tu sú hlavne výtrusné skupiny, ale niektoré semenné sa nedopracovali a vlastne vymreli počas prvohôr, druhohôr či treťohôr. Keď sa pozrieme na ten čas, tak vidíme, že tu nám to ukazuje v podstate koniec ordovíku v prvohorách. Tento strom je založený čiste na fosíliách. To znamená, že nebere do úvahy molekulárne znaky, berie do úvahy iba fosílie, ktoré boli nájdené a na základe ktorých vlastne bol zrekonštruovaný tento strom života rastlín. Ale keď sa pozriete na to molekulárne datovanie, ktoré je vlastne vedľa, tak tu keď si všimneme, tie tracheofyta alebo embryofyta idú vlastne až pod Kambrium. To je skoro 100 miliónov rokov viac. Molekulárni systematici a v podstate paleobiológovia sa medzi sebou hádajú a ten konsenzus vlastne nie je úplne možné nájsť. Z jednoduchého dôvodu. My nevieme do molekulárneho stromu doplniť genetické dáta vymretých rastlín a samozrejme u tých vymretých máme fosílie, máme ich veľké množstvo, ale stále nevieme povedať, či niečo nebolo predtým ešte, či v tej medzere nebolo ešte niečo iné. Čiže baviť sa o tom, aký je naozajstný vek, máte dva pohľady, ktoré sa do značnej miery doplňajú, ale zároveň si aj protirečia. A nikto v tomto momente nemôže povedať, že jeden je horší alebo jeden je lepší. Musíme brať obidva do úvahy. A s tým pohľadom embryofyta, všetky suchozemské rastliny, sa teda vyvinuli niekedy medzi tými 470 až 515 miliónmi rokov, vlastne začiatkom prvohôr, a tracheofyta, čiže práve cievnaté rastliny, niekedy v ordovíku, najneskôr v silúre. Ale sú to naozaj odhady a naozaj nám tam skáču obrovské vlastne desiatky miliónov rokov. Ale v tomto momente nie sme schopní to inak vyriešiť a je otázka, či niekedy aj budeme. Čiže ak sa pozeráte na vek, a samozrejme paleobiológovia na nás budú frflať, že tie vaše molekulárne hodiny sú nepresné závisí od toho, čo do toho stromu dáte, aké fosílie použiť, tak od toho potom máte odhadnutý čas. Áno, je to pravda, ale mení sa to a tá molekulárna biológia, hlavne to veľké množstvo informácií o genómoch všetkých rastlín nám stále viac a viac doplňa tento obraz. Ale nie je finálny a ešte bude dlho trvať, dovolím si tvrdiť aj možno desiatky rokov, kým získame maximum, čo bude možné. Tak, čo sa týka príbuznosti cievnatých rastlín, je tam opäť nebolo jasné, že tých našich právých cievnatých, čo je najbližší príbuzný, testovali sa na základe veľkých genomických dát, sa testovali rôzne
podstate možné scenáre. A vie sa, že teda mechorosty, alebo machorasty bryofita sú tou cestierskou skupinou, ale nebolo jasné, či všetky, alebo len niektoré. A najhoršie je to, že vlastne sa podarilo analýzy tie najnovšie ukazovali, ešte z roku 2018, že v princípe sú minimálne dva scenáre, kde hlevíky alebo Anteroceratopsida sú sestierské pre všetko ostatné, alebo je to všetko monofiletické, to znamená, že všetky mechorosty tvoria jednu vetvu s jedným predkom a sú sestierské tým cievnatým rastlinám. Čiže nevieme to povedať na 100%, ale v každom prípade vieme, že naše cievnaté rastliny majú tú najbližšiu sesterskú líniu, ktorá sa, pozor, vyvíjala paralelne s ňou. Neznamená to, že cievnaté rastliny vznikli z týchto mechorostov. To sú dve sesterské línie, kde patria hlevíky, alebo teda Antoceratopsida, po slovensky rošteky, játrovky, hepatikopsida a práve mechy, alebo teda bryopsida. Čiže toto je tá najbližšia skupina tým našim cievnatým rastlinám, o ktorých budem ďalej rozprávať. Tak, koľko máme známych druhov cievnatých rastlín? Toto je dobrá otázka. Myslíte si, že vieme na ňu odpovedať presne? Nie, samozrejme, že nie. Prečo? Je to úplne jednoduchá otázka. Ještě bylo, které jsou popísané třeba tropou. Jsou potom ještě kryptické druhy, které jsou třeba popísané počas jiného druhu, ale třeba na základě molekulárních znaků tam nepatria. Perfektne. Presne. Lepšie by som to nepovedal. Áno, presne. V tomto momente je obrovské množstvo druhov, ktoré zatiaľ ešte neboli popísané, alebo teda z toho dôvodu, že fyzicky sme ich nevideli, alebo teda naozaj tá molekulárna systematika ich ešte neodhalila. Tu máme systém taxónov, ale my sa budeme venovať hlavne takým tým základným, a to znamená druh, rod a čeľaď, tie posledné, najspodnejšie. A začneme od pána, ktorý kedysi pred viac ako 300 rokmi prvý opísal veľké množstvo organizmov, rastlín aj živočíchov a dokonca im dal mená. A nie len to rodové, ale aj druhové. A vy už predpokladám viete, o kom hovorím. Jeden pán nesmierne múdry zo Škandinávie. Škandinávie je teda otec binomickej nomenklatúry, čiže pomenovanie organizmov dvoma menami. Pán Carl von Linné, ktorý v svojom, čo sa týka rastlín, vo svojich prácach Genera Plantarum a Species Plantarum už vtedy opísal viac ako skoro 8,000 druhov a cez 1000 rodov. Čiže už v tom období to bolo obrovské množstvo. Skúsme si tipnúť, na aký počet by sme sa dostali dnes, čo sa týka druhov. Rody a čelade vás trápiť nebudem. Tipy. O koľko ich je viac od toho pána Linného? Samozrejme, to číslo nie je presné a pohybuje sa tiež, je tam veľký rozptyl, tá smerodajná odchýlka bola veľmi slušná. Koľko myslíte, že máme cievnatých rastlín, ktoré sú momentálne evidované ako samostatné druhy? 60 000, to je jeden typ. 300 000, druhý typ. 150 000. Môžeme ísť do dražby, výborne. Takže máme tu 3 typy. Poďme sa teda pozrieť, kto bol najbližšie, kto bude víťazom. Keď sa pozrieme na čelade, máme viac ako 450, teda momentálne 452 čeladí cievnatých rastlín. To nám už ukazuje, že to bude naozaj vysoké číslo. Keď sa pozrieme na rody, je to 13 násobok pomaly toho, čo mal pán Linné, čiže je ich cez 13 000. A čo sa týka toho počtu cievnatých rastlín, je ich skoro, ten nižší odhad je okolo 345 000, ale niektoré údaje sú 390 až 400 000. V závislosti od taxonomického konceptu, ako kto to berie, či to druh, podruh a tak ďalej. Čiže naozaj tá diverzita cievnatých rastlín je obrovská. Kde ich nájdeme? To je už otázka na vás. Kde nájdeme cievnaté rastliny? Na našej planéte, samozrejme. Mimo nej to asi úplne zatiaľ nevieme. Kde? Téměř všude. Áno, ja by som s tým súhlasil, ale buďme trošku konkrétnejší. Skúsme také biómy, keď si zoberieme našu planétu, keď si zoberieme pásma od rovníka po póli.
Kde ich nájdeme? Alebo, dobre, spýtam sa inak, kde ich nenájdeme? Mory. Ste si tým istí? Nejaké výjimky budú, ale... Aj tam budú výjimky. Existuje niekoľko jednodeložných, alebo teda jednoklíčnolistových, rod Zostera, Posidónia, ktoré sú morské a cievnaté rastliny. Takže aj tam ich nájdeme. Kde ich ďalej nenájdeme? To znamená, že v Antarktíde a v Arktíde nenájdeme? Áno, to s tým súhlasím, ale ja sa teraz pýtam priamo. Ako v tej Arktíde hore na severe vieme, že tam tých arktických druhov máme relatívne dosť, ale ako je to v tej Antarktíde? Máme tam aspoň jeden pôvodný cievnatý druh rastliny? Áno? Dva? Sú presne dva. Colobanthus subtilis a Deschamps antarctica. Dva druhy, ktoré naozaj reálne rastú aj priamo a pôvodne, teda aj po zaladneniach, sa vyskytujú v Antarktíde. To je výborná otázka. Priznám sa, že teraz som to nepozeral, určite nejaká štúdia ohľadom toho bude, ale začínajú sa tam posúvať cez Patagóniu, Tierra del Fuego, ohňovú zem, nejaké druhy, pôvodné a nepôvodné, ale neviem na ňu odpovedať. Predpokladám, že určite už budú nejaké druhy, ktoré sa tam dostávajú a s globálnym oteplovaním sa to samozrejme bude komplikovať a zvyšovať ten počet. Keď teda sa pozrieme na tú globálnu diverzitu, kde máme najvyššiu diverzitu, a to sa týka nielen teda rastlín, všetkých organizmov, kde by ste hľadali tú najvyššiu diverzitu na našej planéte. A tá pekne koreluje aj s tými rastlinami. Tropická lese. Áno. Rovníkové zóny ako taková, že to je tropické pralesy, korálové útesy a tedy. Perfektne. Hovoríme o suchej zemi, budeme sa baviť o rastlinách, ale súhlasím rovník, súhlasím tropické dažďové lesy. Konkrétnejšie. Potrápte sa. Ako? Karpaty. Karpaty sú najsevernejšie biodiverzitné centrum v Európe. To s tým plne súhlasím. Kde ďalej? Kapsko? Kapsko je perfektný typ. Ale nie je to najvyššie. Je to jedna z najvyšších. Je to ten extrémny hotspot. Tak Zory alebo Andy? Ten druhý typ. Ten druhý typ je víťazný. Andy sú najbohatšie biodiverzitné centrum na našej planéte. Keď sa pozriete, táto oblasť vlastne od Strednej Ameriky vlastne cez Andy a na ňu priliehajúci vlastne tropický dažďový prales má najvyššiu biodiverzitu a veľmi porovnateľnú potom s Himalájami a vlastne s juhovýchodnou Áziou, kde sú obrovské, ale ako tu aj kolega správne povedal, keď si všimnete ten rovník, nám krásne lícuje tie biodiverzitné centrá. A jediné odskočené, ako tu kolega povedal správne, je Kapsko. V Kapsku je obrovská, neskutočná diverzita, čo sa týka rastlín. Obrovské radiácie a výbuchy. Takže naozaj rastliny nájdeme na celej našej planéte, nájdeme ich vo vode, nájdeme ich na súši, na púšťach, vo vysokých horách, blízko ľadovcov. Rastliny sú tie organizmy cievnaté, ktoré dobili v podstate všetky kontinenty a dobili všetky ekologické podmienky. O tom sa ešte budeme rozprávať. Tak, tuto máte taký náhľad a zabudli sme povedať, že rastliny sa naučili žiť aj s nami. Čiže rastliny máme všade a naozaj, keď si všimnete, rastliny máte aj v umelom človekom vytvorenom priestore. Nesmieme na to zabúdať. Keď sa spýtam otázku, myslíte si, že diverzita rastlín v Prahe alebo Brne, Košiciach, to je jedno, je vyššia ako v okolitej prírode okolo? Alebo je nižšia? Keď zoberieme mestá. Je vyššia, ale je výrazne vyššia. Prečo? Že máme botanické záhrady. Áno, botanická záhrada to je jeden z dôvodov. Ďalej. Jako ty třeba druhy ze středomoří nebo z jiných oblastí dovezený. Perfektne. Dokážu tu prežívať vďaka vlastne v tom intraviláne máme vlastne veľmi výrazne zvýšenú priemernú teplotu, čiže dokážu tu prežívať aj teplomilnejšie druhy. Invázne druhy a tak ďalej. Ľudia tu pestujú veľké množstvo druhov. Máme tu parky, záhrady, botanické záhrady. Je tu pôvodná flóra, je tu invázna flóra, čiže naozaj, keď to zoberiete všetko dokopy, tak keby ste spisovali flóru, ale teda vegetáciu, rastliny, napríklad Prahy, tak prídete k veľmi, veľmi vysokým číslam. A teraz sa budeme pýtať, trošku zase prejdem k tým vedeckejším veciam, čo formovalo diverzitu cievnatých rastlín. To znamená, budem sa priamo teraz pýtať, aké fenomény
viedli k vzniku nových druhov rastlín. Sú to fenomény, aspoň niektoré z nich, ktoré určite fungujú aj u húb, u živočíchov. A ktoré sú to? Neviem, mládež, či ste sa učili na gymnáziu už o takýchto veciach. Kolega je tu ešte mladší, si dovolím tvrdiť, takže toto už je taká trošku naozaj vysokoškolská, ale ako nám vznikajú druhy u rastlín? Tak oni jsou pořád nuceni se přizpůsobovat tým podmínkám, na kterých žijí. Perfektné. 2 slovami sa to dá povedať. Veľmi správne si to povedal, len to pomenujte 2 slovami. Prispôsobenie sa akým podmienkam? A to sú spoločne abiotické a biotické? Ekologickým. Ekologická adaptácia. Čiže poďme sa teda pozrieť, aké máme teda tie hlavné spôsoby. Tým prvým je tzv. Geografická speciácia, čiže vznik vlastne v priestore. Tam sú také tie 3 základné zaklínadlá, alopatrická, parapatrická a sympatrická, ale nie je to nič hrozné. Alopatria je ten najčastejší spôsob vzniku. Ja to tu mám vysvetlené na tropických žabách, tak prosím vás, nelakajte sa, že povieme do zoológie. Toto je taká výnimka, kde musí dôjsť vlastne k rozdeleniu areálu nejakého druhu. Či je to proste nejakým vznikom nového pohoria, dostane sa nejaký ostrov a tak ďalej. Dojde k izolácii, ku genetickej izolácii, prestane génový tok vlastne medzi týmto 2 populáciami a vzniká nám nový druh. Komplikovanejšia je sympatrická speciácia, to znamená, keď nám ten druh vznikne priamo v tom priestore, predstavte si les a v ňom máme nejaký druh stromu a v ňom by nám musel vzniknúť nový. Čo by bolo základnou podmienkou, aby nám vznikol nový druh priamo na mieste, kde je obklopený tou svojou populáciou? Skúsme u rastlín. Ale môžete aj u živočíchov, keď to bude pre vás jednoduchšie. Reprodukčná bariéra. Reprodukčná bariéra, perfektne. Aká reprodukčná bariéra? Třeba cytoplazmatická inkompatibilita, ktorá s ním... To sekáte hodne vysoko, ale áno. Perfektne, ale jednoducho. Skúsme jednoduchú vec. Čo tá rastlina musí urobiť, alebo časť populácie, čo musí urobiť, aby sa nestretla reprodukčne s tými okolitými vlastne príbuznými? Budú sa rozmnožovať v iné okruhy. Presne tak, perfektne. Fenológia. Máme fenologický posun. Napríklad. Potom môžu byť opelovači, ktorí proste nejakým spôsobom začnú lákať iných opelovačov. Toto je sympatria. Parapatria je taká nejaká alopatria a sympatria v sebe a trošku nedotiahnutá. To znamená, že je to priestor, ktorý je rovnaký, respektíve priliehajúci na seba, ale ekologické niky sú odlišné. Predstavte si, napríklad, tu máte tie žaby, že časť začne žiť v savane, v lesoch a časť bude vlastne v tých trávnatých porastoch. Prispôsobí sa, začne sa adaptovať, vytvorí si reprodukčnú bariéru a vzniká na nový druh. Najkrajším príkladom parapatrickej speciácie sú africké cichlidy z afrických prepadliskových jazier, možno ste o nich počuli, Viktorino jazero, Malawi, kde sú stovky druhov práve týchto organizmov a kde vznikol každý druh osobitne a kúsok od toho druhého. Dokonca vo vodnom prostredí, kde by sa mohli stretávať, ale nestretávajú. Lebo každý sa špecializoval na nejakú inú časť vodného stĺpca, inú potravu a tak ďalej. Čiže toto je parapatrická speciácia. Ekologická adaptácia, kolegyňa to tu veľmi pekne povedala. Tu máte pekný príklad pryskyžníkov, kde nám naozaj vidíte jeden rod a každý druh sa prispôsobil na úplne iné prostredie. Klasické, lúčne, vodné prostredie, potom vysokohorské, veľmi chladné, alebo prípadne suché, púštne v prípade červenokvetého druhu. Polyploidia. Neviem, či ste počuli, ale medzi nami sú naozaj superhrdinovia, a nielen v Marvelovkách, ale aj medzi rastlinami hlavne. Lebo rastliny, prosím vás, dokážu nielen rastliny, robia to aj niektoré živočichy, dokonca aj naši veľmi, veľmi dávni predkovia to raz urobili. Aj my sme trošku polyploidi. Dokážu, alebo sú schopné najdramatickejšie mutácie, ktorá v genome môže nastať, a to je polyploidizácia, znásobenie všetkých chromozómov, ktoré mám. Ak mám normálne 10 chromozómov, tak odrazu mám 20. Alebo keď mám 15, tak mám 30. To znamená, že mám ich násobne viac a s polyploidou je potom spojený tzv. gigaefekt, teda efekt, že tie orgány
sa štandardne veľmi často zväčšujú, lebo majú samozrejme viac toho genetického aparátu, ktorý syntetizuje vlastne všetky látky. A z toho dôvodu napríklad v podstate všetko, čo týka ovocia a zelenín, čo jeme, sú skoro polyploidy. Banány, tie sú triploidné, jahody sú hexaploidné, obiloviny sú skoro všetky hexa-oktoploidné, čiže je to naozaj, takisto brambory, zemiaky sú všetky polyploidné. Čiže naozaj je to samozrejme potom na schvál robené všetko vlastne aj ľuďmi. Máme dva spôsoby polyploidy. Autopolyploida, že nám vlastne vznikne z neredukovanej gaméty. V podstate sa nám zdvojí počet chromozomov, alebo dojde k hybridizácii a po tej hybridizácii sa nám ešte znova znásobí počet chromozomov. To je tzv. Alopolyploidizácia. Čiže toto sú u rastlín nesmierne dôležité tý systém. Dá sa povedať, že z cievnatých alebo minimálne z kvitnúcich rastlín každá prešla minimálne jedným vlastne zdvojením, duplikáciou genómu, ale mnohé línie ich majú 2, 3, 5, 10. A polyploidy nám stále vznikajú aj v dnešnej dobe. Je to saltačná speciácia, lebo v podstate ten druh v momente si väčšinou vytvorí reprodukčnú bariéru, lebo tam nie sú kompatibilné tie počty chromozómov. Veľmi zjednodušene povedané, samozrejme. No a hybridizácia. Hybridizácia by ste si najprv mi povie, že tu mám reprodukčnú bariéru a teraz mi povie, že hybridizácia mi vytvorí druh. Tak asi si protirečím, nie? Neprotirečím. Hybridizácia za istých podmienok, ak je hybrid životaschopný a dokáže si vytvoriť bariéru reprodukčnú od tých svojich rodičov, dokáže žiť svojim vlastným životom a rozmnožovať sa, vytvorí nový druh. A vlastne moderné molekulárno-genomické metódy ukazujú, že opäť hybridizácia nie len u rastlín, ale dokonca aj u živočíchov mala veľmi veľký význam pri vznikoch nových druhov. Lebo predtým sa predpokladá klasická paradigma je taká, keď zoberiete leva a tigra, máme tam ligra, potom máme koňa a osla, kde vlastne tie hybridy sú sterilní. Ale práve tento prípad je možno relatívne dosť vzácny a u rastlín väčšina tých hybridov prežíva. A je potom schopná ďalšieho vývoja. Tak, a už teraz prechádzame k tej reálnej evolučnej, reálnej vlastne diverzite rastlín, tej biodiverzite, o ktorej sme sa celý čas rozprávať. A moja otázka je, do ktorých hlavných evolučných línií patria cievnaté rastliny? Dve také základné. Mládež. Je to veľmi výrazný rozdiel. Jednodiločné a dvoudiločné. Výborne, ale to sme už o hodne hlbšie. Ja som myslel ešte nad tým. Nahosemené a krytosemené. Ešte nad tým? Ako? Embryofita, to sme zase moc vysoko. Trafme sa do tej správnej verzie. Úplně od spoda tak archea a pak jako euka. To sme už strašne ďaleko. Nie, to sme už ušli úplne inde. Na základe spôsobu rozmnožovania máme také dve veľmi výrazné skupiny. Jednodomé a dvoudomé? To sme už veľmi hlboko dole. To sme u semenných rastlín. A už som vám to aj trošku prezradil. Máme rastliny semenné a rastliny výtrusné. Dobre, čiže to sú tie dve veľké skupiny spermatofita a v podstate výtrusné rastliny, ktoré tvoria dve obrovské hlavné základné línie. Odlišujú sa svojou diverzitou. Keď bereme do úvahy biodiverzitu rastlín, ešte som nekomentoval jednu veľmi podstatnú časť tej biodiverzity, ktorá spadá medzi tie známe druhy, ale je veľmi podstatná a hlavne sa týka tých výtrusných rastlín, ktorá sa často nezapočítava, alebo často si neuvedomuje, že ju máme započítať medzi biodiverzitu. Viete, o čom hovorím, kam smerujem? Ako? Nie. Je to skupina, je to súčasť aj semenných, aj výtrusných, teda hlavne výtrusných rastlín, ktorú často do tej biodiverzity nezahrnieme z jedného časového dôvodu. Ako? Áno, a tie patria medzi línie, ktoré vyhnuli. Musím si uvedomiť, že biodiverzitu nám tvoria aj vyhnuté druhy. Aj keď už v tomto momente neexistujú, ale sú súčasť biodiverzity tejto planéty, alebo teda minimálne ňou boli. Takže teraz veľmi rýchlo prebehneme tou pradávnou skupinou
Prenesiem vás na chvíľočku 450, 400, 300 miliónov rokov dozadu, do prvohôr a druhohôr. Použil som taký starosvedský výraz, mladý asi nepoznajú, tajnosnubné, čiže výtrusné rastliny, ktoré boli tie prvé, ktoré vyšli z tých plytkých, teplých morí, začali sa adaptovať a prežívali stovky miliónov rokov, ale do dnešných dôb sa už žiadne z nich nezachovali. Iba v skamenelinách. No a tu sa pozriete na rastlinu, ktorá je momentálne na základe všetkých fosílií, čo máme k dispozícii, považujem za najstaršiu cievnatú rastlinu na našej planéte. Je to rod Cooksonia, ktorá patrí medzi Rhiniophyta, medzi Protracheophyta, to nie je úplne podstatné. Žila pred tými skoro 400 miliónmi rokov. Nepredstavujte si ju ako nejakého obra. To bola maličká rastlina, ktorá mala 3-4 cm. Mala veľmi primitívny vodivý systém, hydroid, podobne ako machy. Čiže v podstate ona vyzerala ako mach, ale už jej telo malo to, čo tie machy. Už jej telo bolo delené naozaj na reálne orgány. Mali nejaké tie telómy, mezómy, výtrusnice a tak ďalej. A Česko a českí botanici, ale aj vy Češi ako študenti a učiteľe môžete byť veľmi hrdí na to, že bola popísaná Cooksonia barandei, priamo tu z Prahy, z Barandova, kde bola nájdená a dlho bola táto skamenelina v múzeu, až ju objavili vlastne naši kolegovia z Prírodovedeckej fakulty a popísali ju ako tú naozaj najstaršiu skamenelinu aj tohto daného rodu. A dostala ten názov, teda Cooksonia barandei, čiže je to naozaj slávna česká rastlina. Ano. Jste už měli vytvářet lignin. Ako? Jste měli vytvářet lignin. To je perfektná otázka. Nie. Nie, oni Protracheophyta toto ešte nevedeli. Preto mali iba hydroidy. To je vynikajúca otázka naozaj, lebo už ďalšie rýniové rastliny vedeli lignifikovať svoje cievice a tým pádom boli efektívnejšie, ale tieto nie. Preto sú to Protracheophyta. Tak, tu vidíte výber už naozaj veľkého množstva výtrusných a nahosemenných drevín, ktoré žili vlastne od začiatku prvohôr cez celé druhohory a vymerali v podstate niekedy koncom druhohorách, možno myslím, že posledné už ani nedožívali v treťohorách. Tí nahosemené samozrejme dožili až do dnešných dôb. Je ich obrovské množstvo, mohol by som vám tu o nich rozprávať, ideálne kolega, ktorý je paleontológ, by vám o nich mohol, a paleobotanik mohol o nich rozprávať celú ďalšiu prednášku. Takže tu len taký veľmi náhľad pootvoríme tie dvierka do tejto skupiny, kde už máme naozaj z nich obrov, pradávne obrovské rastliny, sigilárie, lepidodendróny, ktoré mali desiatky metrov. Ale ešte mali lignifikáciu, ale nemali ešte práve drevnatenie. A to, na čo sa pozeráte, je Archaeofructus. A vážený, toto je rastlina, ktorá je považovaná za najstaršiu, alebo jednu z najstarších kvitnúcich rastlín. Bola to vodná rastlina, ktorá už napodobňovala, alebo teda tvorila orgány pohlavné, ktoré by sa dali vlastne považovať za samčie a samičie pohlavné orgány. Taký veľmi primitívny, pradávny predchodca kvetu. Takže Archaeofructus je jeden z tých, ktorý je považovaný za tie najstaršie kvitnúce rastliny. No, ale samozrejme poďme my radšej k tým, ktoré dnes existujú. Takže poďme sa pozrieť veľmi stručne na diverzitu žijúcich cievnatých rastlín, výtrusných, tie hlavné línie. A ja vám to vždy okorením nejakou zaujímavosťou. To je možno inšpirácia pre kolegov, učiteľov, ako tým študentom trošku spríjemniť tú botaniku, ktorá nie je až taká zábavná, lebo vždycky tam môžete urobiť nejaký pekný, zaujímavý príbeh. Prvá línia je tzv. Mikrofilová. Mikrofil, malý list, znamená v preklade vlastne list, ktorý má iba jednu žilku a tým pádom tie listy boli vždy maličké. Nikdy nemali dostatočnú výživu, čiže nikdy nemohli byť veľké a charakterizujú vlastne plavúne. Všetky plavúňorasty, ktoré vlastne tu máme, tie jednožilné, a vidíte také veľmi pekný príklad vranečka a nejakého pravého plavúňa. Sem teda patria plavúne, vranečky a šídlatky. Myslím si, že o niektorých z nich ste určite počuli. Náš plavúň vidlačka, alebo na juhu Čiech, v Krkonošiach, na Šumave. Trošku mi ušla geografia. Máme v dvoch jazerách dávne reliktné populácie práve šídlatiek. Šídlatky jazernej, a potom ten druh ostnito výtrusná, myslím názov presne. Je to pradávna skupina. V trópoch existujú vranečky, ktoré majú takúto krásnu, iridujúcu vlastne modrastú farbu, taký odlesk.
Príbeh, ktorý je dobrý, keby ste išli, normálne by ste očakávali, že plavúne a šidlatky a vranečky rastú vo vlhkom prostredí. Ale nie, pokiaľ idete do púšte Chihuahua, čo je oblasť dnešného Mexika a vlastne na juhozápade Spojených štátov, vlastne pod Kaliforniou, kde jeden z druhov Selaginella lepidophylla, vraneček šupinolistý, dokáže prežívať a dokáže prežívať dlhodobé sucho. V podstate na prvý pohľad zahynie, úplne vyschne a po niekoľkých mesiacoch sa znova dokáže hydratovať a vrátiť späť k životu. Preto volajú niekedy rúža z Jericha, čo je naprosto nesprávne, lebo rúža z Jericha je kvitnúca rastlina, je to stepný bežec, alebo teda púštny bežec, ale tento vraneček, ale aj mnohé iné rastliny majú vo svojich bunkách špeciálne cukry, alebo špeciálne zlúčeniny, cukornaté trehalózu, betain, ktoré vlastne spôsobia, že ich bunky, tá cytoplazma ostane akoby sklovitá, a potom sa ľahko hydratuje a nerozpadne sa nám ani membrána cytoplazmatická a neroztrhajú sa na ním bunkové steny. Čo by sa normálne, alebo keď zoberieme rúžu, uschne, už v živote nedostaneme späť k životu. Ale tieto to vedia urobiť. Samozrejme, asi 10 ročia, storočia by to neprežili, ale veľmi dlhé obdobia dokážu prežiť bez vody. Tento jav sa volá poikilohydria. Tak. A je tu potom jedna šídlatka, ktorú by ste hľadali zase na úplne inom mieste. To by ste museli ísť do výšok okolo 4-5 tisíc metrov do Ant. A v ľadovcových jazerách tam žije šidlatka Izoete andicola. Vyzerá veľmi podivuhodne. A toto je na okrajoch tých jazier, nie úplne vo vode, ale v tej okrajovej zóne prežíva. A je to rastlina, ktorá si povedala, že na čo mi budú prieduchy. Tak ja sa potom pýtam, keď ty nemáš prieduchy, tak ako chceš dýchať? To je otázka na vás. Čo myslíte? Ako potom dokáže dýchať, keď nemá prieduchy a nie je vodná, nie je celá ponorená vo vode? Musel robiť nejakú modifikáciu však. Nie, je to veľmi špecifická vec. Dýcha vlastne koreňmi cez sediment. Ten mechanizmus je zložitý, samozrejme. Nebudem ho tu rozoberať do podrobností. Má CA metabolizmus, neviem, či ste už počuli o tomto type fotosyntézy. Ten je typický pre sukulentné rastliny, napríklad pre kaktusy. A tú tmavú fázu si vlastne si odkladá hlavne do nočného obdobia a je vlastne celá modifikovaná. Je to veľmi špecifický druh, ktorý naozaj dokáže prežívať aj bez tých prieduchov a má veľmi špecificky modifikované vlastne dýchanie. Tak. Ano? To znamená, že produkuje nejaký kyseliny, ktorý uvoľňuje to CO2 a ja vám tak trošku... Dobrá otázka, ale tiež neviem úplne presne odpovedať. Musel som sa pozrieť, ako to je presne. Ale áno, predpokladám, že musí to nejakým spôsobom, že ten metabolizmus musí byť špecificky modifikovaný, aby dostal to CO2 vlastne z toho substrátu cez ten koreň. A druhá, tá veľká megafilová línia, to je tá, ktorá zahŕňa všetky ostatné výtrusné, ale aj všetky ostatné semenné rastliny. To je tá línia, kde nám vlastne vznikol list, ktorý je zložitejší a zjednodušene povedané má rozvetvenú alebo viac žilnatiny a tým pádom tie listy môžu dorastať do oveľa väčších rozmerov a vytvorili aj oveľa väčšiu biodiverzitu. V tejto skupine máme takú zvláštnu tajomnú skupinu, o ktorej sa veľmi málo vie a veľmi často ju nevidíte, aj keby ste priamo boli pri nej. Lebo sú drobulinké rastliny, prutovky, vratičky a hadilky. To teraz jak z Harryho Pottera, ale naozaj toho Harryho Pottera to ďaleko nie je, lebo sú to veľmi tajomné rastliny. Konkrétne prutovky, to je táto rastlina. Botanici v predošlých storočiach pred molekulárnou systematikou túto rastlinu považovali z najbližšieho príbuzného ríniových rastlín. Lebo to telo naozaj vyzerá ako tie praveké ríniové rastliny, ale vôbec to tak naozaj nie je, že by boli príbuzné. Sú veľmi vzdialené príbuzné, je to skôr konvergentná evolúcia. Je to naozaj veľmi praveko primitívne vyzerajúca rastlina, ale patrí vlastne medzi kapraďorasty, v podstate tie polypodiofytá v tom širokom slova zmysle. A potom tu máme také zvláštne dve kapradie, teda papradie, pripomínajúce rastliny, a to sú teda vratičky, Botrychium a Ophioglossum, čiže hadilky. Obidva tieto rody sa vyskytujú u nás. Vzácne ich nájdete na takých vlhších lúkach, horských lúkach. Problém je v tom, že si ich nevšimnete. Sú to malinké rastliny.
3, 4, 5 cm vysoké a štandardne si všimnete, keď unavený po túre si niekde sadnete, chcete sa najesť a odrazu sa pozriete, si položíte fľašku s vodou alebo nejaké jedlo a odrazu vidíte, že tam je niečo podivuhodné. A zbadáte takú vratičku napríklad. Ale oni sú vám, prosím vás, oveľa zaujímavejšie z toho botanického hľadiska. Máme tu hadielku síťkovanú, alebo Ophioglossum reticulatum a Tmesipteris oblanceolata. To je druhá rastlina, ktorá je príbuzná ktorá patrí medzi prútovky. A poviete si, že to sú takí úplne ešte malí drobčekovia, no tak sú malí, sú zaujímaví? Sú a neskutočne. Lebo sú to rekordmani celej nie rastlinnej ríše, ale sú to rekordmani celej živej ríše. A teraz je otázka v čom? Ako to by bola, ako samozrejme viem, že veľmi nemáte asi šancu zistiť, v čom sa budú odlišovať, v čom sú rekordmani od všetkého, čo poznáme živého. Hadielka má najvyšší známy počet chromozómov zo všetkých eukaryotických organizmov. Predpokladá sa, že je okolo 1400, 1450. Spočítať takýto počet je extrémne zložité aj pri veľmi modernej technike. Ale jej ploidia je teda 96. To znamená, že je v podstate 45, alebo viac ako 45 násobná tomu základnému počtu. Čiže je to naozaj rastlina, ktorá dokázala vytvoriť obrovské množstvo chromozóm a prežíva s ňou. A podobne na tom ten Tmesipteris, ale ten to nerobil s počtom chromozómov. Ale keby sme vážili DNA, my ju teda vieme vážiť samozrejme nie na váhach, tak tento organizmus má najväčší eukaryotický genóm na našej planéte, čo je 160 gigabáz párov vlastne v rámci DNA, ak máme bázy adenín, tymín, cytozín, guanín, tak keby sme ich spočítali, tak vlastne je ich 160 vlastne gigabáz, čiže je to obrovský genóm, výrazne väčší ako iné rastliny, ako aj tie najväčšie živočíchy. Náš genóm, teraz si nepamätám to presné číslo, koľko? 3,2 miliardy. Ďakujem, 3,2. Tak si všimnete, to je neporovnateľný rozdiel. Ten ľudský genóm je výrazne menší ako tejto malej rastliny, ktorá žije v Novej Kaledónii, na odľahlom teda ostrove vlastne v Tichom oceáne, kde prežívajú veľmi vzácne, pradávne druhy rastlín. Prasličky. Myslím, že prasličky všetci dobre poznáte. Oni sú, prosím vás, potvory také veľmi zaujímavé. Ich pozícia v rámci toho evolučného stromu je stále vie sa, že patria medzi papraďorasty, ale oni majú veľmi špecifické znaky, niektoré znaky zdieľajú dokonca s riasami. Dokážu sa svoje telo veľmi výrazne inkrustovať vlastne oxidom kremičitým, ako trávy, ktoré sú naprosto vzdialené od nich. Sú to jediné výtrusné, ktoré majú zelené spóry s tzv. Hapterami alebo elaterami, s takýmito ako pentlicami, ktorými sa tie spóry držia vedľa seba. A keď je sucho, tak sa od seba, a keď je vlhko, tak sa vlastne od seba oddelia a držia sa spolu, aby vlastne mohlo dochádzať aj k nejakému génovému toku. Čiže prasličky sú zaujímavá skupina. Existuje ich už ale veľmi málo. Je to pradávna skupina, ktorá vymerala v prvo- a druhohorách. V dnešnej dobe nám existuje okolo 15 druhov praslíčiek na celej našej planéte. Paradoxne naša flóra je relatívne bohatá, my ich máme nejakých 6-7 minimálne. No a potom tu máme tie pravé kapradiny, alebo paprade, ktoré sú veľmi diverzné. Tam máme skupiny marácií, osmund a tzv. Pravých kapradín. Vidíte, mnohé z nich sú tie klasické, ktoré dobre poznáte, ale v tropoch máme marácie, ktoré listy môžu mať 8, 9, 10 metrov. Alebo Cyathea dixonie, ktoré síce nemajú pravé vlastne drevnatenie, tloustnutí toho kmeňa, ale vytvárajú kmene, ktoré môžu mať aj 5, 10, 15, 20 metrov. To sú tie tak praveky vyzerajúce. Čiže to obrovská skupina, je to tá najdiverznejšia skupina semen výtrusných rastlín, ktorá momentálne žije na našej planéte. Tie pieskovce poznáte, pevne verím, tu na severe Čiech hlavne. A keby ste sa povedali do tých štrbín labských pískovcov, tak vidíte tam takéto zvláštne, čo sú to, riasy, machy. Dlhodobo prehliadané, nikto netušil, čo to vlastne v skutočnosti je. Pardon? Je to gametofyt.
Presne tak, je to gametofit a je to gametofit... Ako? Láskatec. Láskatec tajemný, perfektne. Momentálne sa volá Vandenboschia speciosa. Je to kaprať, veľmi jemná, takáto s tenučkými listami, ktoré majú vlastne len jednu vrstvu buniek. Nemá prieduchy, lebo ich nepotrebuje, žije vo veľmi vlhkom prostredí. Ale je to atlantický druh, ktorý žije v Británii, Francúzsku, Španielsku pri Atlantickom oceáne. A tam vie urobiť ten sporofit, ale u nás ten gametofit nevie urobiť a teda vyzerá to naozaj, preto sa volá vláskatec tajemný. Takže taký zaujímavý príklad kapradiny, ktorá žije u nás, ale dlhodobo sa netušilo, že to kapradina v skutočnosti je. Tak. A tu máme ďalšiu skupinu veľmi zvláštnych, ale veľmi pokročilých kapradín. To sú tzv. Vodokapradiny. Rad salviniales, to nie je teraz podstatné. Keď uvidíte takéto štvorlístky, v plytkej vode, je to veľmi vzácne u nás, aj na Slovensku, aj v Čechách. V Čechách je trošku bohatšia. Marzilea quadrifolia, to je ten náš domáci druh. A tu, na ktorú sa teraz pozeráte, to je Marzilejka z Austrálie. Drummondova, podľa botanika, ktorý teda veľa opisoval v Austrálii. A oni tie výtrusy majú skované v tzv. Sporokarpoch. To vyzerá ako také plody. Samozrejme, plody to nemôžu byť, lebo je to výtrusná rastlina. A domáce obyvateľstvo tieto plody jedáva. A tu teraz príde jedna veľmi zaujímavá vec, lebo táto rastlina dokáže ako kaprať vyschnúť a prežiť aj 50 rokov bez vody. Iba v tých sporokarpoch. Je to ďalšia neskutočná adaptácia na tomto super suchom kontinente, ktorým Austrália samozrejme je. A keď prišli prvé expedície z Európy do Austrálie a prišli pozerať teda do Austrálie, tak tí domáci v podstate aborigínci ich krmili týmito sporokarpami, ktoré pripravovali v teple, vlastne na ohni. A oni, teda poučení týmto, sa samozrejme s nimi krmili tiež, keď išli potom cez tú púštnu časť a postupne zomierali. Postupne zomierali jeden po druhom na veľmi ťažké nervové problémy, postupne sa im rúcal nervový systém a zomreli všetci do jedného. Celá táto expedícia. A následne sa prešlo na to, prečo? Čo urobili zle? Nebol tam žiadny jed, žiadna otrava, nebola to žiadna choroba, žiadna infekcia. Lebo jedli tepelne neupravené dostatočne tieto sporokarpy. A veľmi často sa aj dnes stáva, že keď tieto sporokarpy požerú napríklad dobytok, tak takto to vyzerá aj recentne. Všetky tie zvieratá umierajú v krčoch a strašných bolestiach. V podstate počas toho, ako im postupne zlyháva celý nervový systém. Žiadny toxín tam ale nie je. Tento problém vlastne vzniká vtedy, táto rastlina obsahuje enzym tiaminázu, ktorá štiepi tiamín, čiže vitamín B1, ktorý je absolútne esenciálny pre náš nervový systém. A pokiaľ by ste neustále prijímali nejakú potravu, ktorá vám bude štiepiť ten vitamín B1, tak skončíte presne ako ten dobytok, alebo aj ako tí nešťastní vlastne objavitelia tej Austrálie, alebo tá expedícia, ktorá tam bola. Takže dodnes veľmi zaujímavý príklad, ako vražedná táto kapradina vlastne môže byť. Ďalšou nepríjemnou kapradinou je nepukalka obtížna alebo Salvinia molesta. Je považovaná za je to vodokapradina z rodu teda Salvinia nepukalka, ktorá je považovaná za jednu z najinváznejších rastlín v tropickom pásme na tejto planéte. Ako vidíte, za veľmi krátke obdobie dokáže porásť celé vodné plochy, čo znamená, že zatieni všetko, čo je pod ňou, vyťahá živiny a v podstate, dá sa povedať, vyvraždí všetko, čo je pod ňou. A v trópoch sa stala obrovským problémom. Našťastie našli na ňu spôsob, ako to vyriešiť. A tento vlastne brouk, tento chrobáčik je vlastne biologická ochrana, ktorého larvy aj on sa živí touto nepukalkou a dokáže vlastne zdecimovať jej populáciu tak dostatočne, aby sa to udržalo vlastne v nejakej vzájomnej rovnováhe. Takže opäť vidíte veľmi zaujímavý prípad správania sa a udržiavania tej rovnováhy v prírode. Tak. A prechádzame do tej poslednej skupiny veľkej semenných rastlín, spermatofít, ktoré teda to semeno buď ho majú kryté, a teda sú teda rastliny krytosemenné, alebo ho majú nahé vajíčka, z neho vlastne potom nahé semeno, v šišticiach väčšinou, tak ako to poznáme, to sú tie rastliny nahosemenné. Začneme s tými nahosemennými. Ja som to dal tak
trošku klišé v ríši dreva, je ihličiek a šišiek, lebo to samozrejme veľmi dobre poznáme. Je to tá prvá línia cievnatých rastlín, ktorá dotiahla dokonca jednu obrovskú inováciu. Máte tam nápovedu v tom názve. Je to prvá línia, ktorá vytvorila čo? Čo dokáže vytvoriť? Ako? Semeno. Aj, a to je, áno, to určite. A ešte tá druhá vec. Drevo. Je to prvá línia, ktorá dotiahla do dokonalosti sekundárne tloustnutie, alebo teda má tzv. Bifaciálne kambium, ktoré vytvára sekundárny xylém a sekundárny floém a dokáže reálne hrubnúť a tloustnúť a vytvára vlastne v podstate veľké dreviny dokáže vytvoriť. Toto jej pomohlo tejto línii proste sa veľmi dobre presadiť a vytvárať obrovské populácie po celej našej planéte. To samozrejme máme vajíčko, ktoré je kryté, teda vajíčko, ktoré nie je kryté, aby som to povedal správne, ktoré je vlastne nahé a to má tzv. Polinačnú kapku. To je vlastne spôsob, ako sa stať úplne nezávislým od externej vody, ale tú vodu potrebujem. Tá kapka je výťah, ktorá vlastne preniesie to pelové zrno do toho vajíčka a dojde k oplodneniu. A potom máme tie nahé semená. Čiže toto sú tie inovácie, ktorú túto líniu robia veľmi dôležitou a významnou. Áno. Takže tam neklíči pilová láčka? Ona klíči, to je opäť dobrá, ale ona sa potrebuje k tomu vajíčku najskôr dnu dostať. Vlastne k tomu archegóniu vnútri, čo je. To znamená, že tá kvapka začne vysychať, stiahne ju dole, počas toho ona začína klíčiť a potom vlastne vyklíči a správne, ako hovoríte, potom dojde k spojeniu jednej spermatickej bunky s jednou vajíčkovou bunkou a vzniká nám v podstate primárne jednoduché oplodnenie. A z neho vzniká semeno. Áno? Vlastne zároveň uľahčuje to uchytávanie sa do určitých vietrosprašnosti. Perfektne. Presne tak. Áno, výborne. Áno, toto som nezdôraznil, ďakujem. Na jednej strane zachytáva to pelové zrno, lebo je to vlastne vlhké, vlastne je lepkavý ten povrch a zároveň ho sťahuje bližšie k tomu vajíčku, kde už potom môže začať klíčiť. Áno, presne tak. Čo sem patrí? Je tu niekoľko veľkých línií, taká veľmi významná línia sú jinany a cikasy. Myslím si, že jinan ginkgo biloba poznáte všetci, je to taká trochpátra, čo ste možno ešte z vašej generácie niekto čítali, ale myslím si, že ginkgo pozná každý z vás. Je to jedna z tých takých tých úplne ikonických rastlín z pradávnych dôb, ktorá jedna jediná prežila zo svojej línie. Cikasov máme viacero druhov. Ginkgo sa stalo naozaj symbolom vlastne živých skamenelín, lebo snad 20. storočia bola považovaná v podstate za dávno vymretú rastlinu. A potom bola v Číne v jednej provincii nájdená jedna živá populácia. Od toho obdobia sa vlastne ginkgo pestuje po celom svete. V Ázii sa stalo samozrejme posvetnou rastlinou. Určite viete, že obsahuje látky, ktoré sú veľmi zdravé pre náš cievny systém, rozširujú, pomáhajú nám nedementniť, pokiaľ to je trošku možné. Ale sú zaujímavé ešte z jedného hľadiska. A v Japonsku sú špeciálne posvetné ginkga. Počuli ste niekedy o nich? Toto je veľmi neslávna časť ľudskej histórie, kedy v auguste 1945 Američania hodili na Hirošimu a Nagasaki atomovú bombu, ktorá v epicentre zabila všetko živé, okrem 6 stromov gink. Týchto 6 stromov dokázalo prežiť výbuch atomovej bomby a žijú dodnes. Týchto 6 gink sa do dnešného dňa stali posvetnými, okolo nich sa postavili chrámy. Dodnes vedci nevia úplne presne vysvetliť mechanizmus, ako extrémne odolná táto rastlina, táto drevina vlastne je. Ale je to naozaj jedna z mála organizmov, ktoré dokáže priamo prežiť v epicentre alebo blízkosti epicentra výbuchu atomovej bomby. Tu sú dve z tých gink v dnešnej dobe. To sú tie, ktoré ste videli na tom obrázku. Tie zhorené. Dokonca prežili jedno z tých obrovských zemetrasení, ktoré bolo takisto v Japonsku. Čiže ginkga sú naozaj praveky dinosaury z dávnych dôb, ktorí ale dokázali prežiť a sú extrémne odolní. Cikasy, to je prvá vetva, ktorá dokázala urobiť dve zaujímavé veci. Prvou je to, že má tzv. Korálovité korene, ktoré sú skoro na povrchu a tie majú čosi zelené vnútri, a to sú prosím vás sinice. Je to symbióza so vlastne modrozelenými baktériami, so sinicami.
ktorá im pomáha fixovať dusík. A je to prvá línia, ktorá napriek tomu, že patrí medzi nahosemenné, vynašla entomogamiu, alebo teda opylení nejakými živočíchmi, v tomto prípade sú nejaké chrobáky. Je to prvýkrát u tých žijúcich organizmov našich, že sa vlastne podarilo im vlastne spojiť túto symbiózu, tieto dve významné symbiózy v sebe. No a patria tam potom ihličnany alebo konifery. Myslím si, že tie vám predstavať nemusím. Sú to rastliny, ktoré kraľujú o severnej pologuli hlavne a tu sú vlastne základnou rastlinou v miernom a chladnom pásme, kde vytvára obrovské porasty, to sú tie ihličnaté lesy. Smreky, jedle, borovice a tak ďalej. Tá diverzita je samozrejme vyššia na severe, na juhu, na južnej pologule máme ihličnany, ale máme ich oveľa menej a nie sú až také, netvoria také obrovské porasty, ale sú samozrejme veľmi zaujímavé. Áno? Otázku jsem slyšel, že se jako diverzitu jehličnanů týče, tak nejlepší je asi Nová Kaledónia. Výborný komentár. Nová Kaledónia nemá možno najviac, ale v Novej Kaledónii žijú tie najbizarnejšie a najpradávnejšie skupiny ihličnanov, ako sú araukárie, podokarpusy. Tie vidíte tuto. To je tá južná pologula. A žiaľ Bohu, teraz ma to mrzí, že nemám ten obrázok. Je tam jeden jediný druh parazitického ihličnanu. Jedna jediná rastlina na tejto planéte z nahosemenných je parazit. Parasitaxis usta. Žiaľ Bohu, ho tu nemám, fakt sa omlúvam. A ten je práve z Novej Kaledónie. Áno. Čiže Nová Kaledónia dokonca má vodný ihličnan. Tam sú naozaj najbizarnejšie a celá Nová Kaledónia je neskutočná, ešte dneska budeme spomínať. Takže áno, nie je tam najvyššia diverzita, ale najšpecifickejšia a najzaujímavejšia vlastne z hľadiska tých životných foriem, spôsobov výživy a tak ďalej. Ako vidíte, tie šíšky sú rôzne modifikované, redukované, u tých sú úplne, tam máme vlastne len ten miešok, podokarpusy z južnej pologule majú také veľmi špecifické, vyzerajú to ako plody, ale samozrejme plody to nie sú. No a nahosemenné sú skutočnými dávnymi obrami, ktoré do dnešných čias patria k najväčším rastlinným organizmom na našej planéte. Koľkože meria ten najvyšší strom? A kde by sme ho hľadali? Skúste si aspoň tipnúť. Ale to by ste mohli vedieť. Pardon? Asi v koniferových lesech v Kalifornii možná? Úplne presne tam, obidva by sme hľadali v Kalifornii. 10-115 metrov, tuším, to bolo. 16. Áno, myslím, že ste, áno, padol tu myslím aj takmer presný, takže poďme sa na nich pozrieť. Áno, je to správny. Je to rod Sequoia a Sequoia dendron, čiže Sequoia vždy zelená a Sequoiec obrovský. A ako vidíte, Hyperion má 115,8 metra a Sequoia dendron giganteum generál Sherman má 83,8 metra. To sú najväčšie, dá sa povedať, stromy, minimálne z tých ihličnanov, alebo jeden z najväčších na našej planéte. Naozaj obry, ktorí proste prežívajú, sú staré dávne línie z začiatku tretieho hôr. Na rozdiel od Sequoia potrebuje vplyv vlastne oceánu, je preto teplomilnejšia a ťažšie prežije napríklad u nás, kdežto Sequoia prežije, u nás ten je do skalistých hôr, takže ten problém nemá prežiť aj u nás. Patria sem tie najpradávnejšie, najstaršie rastliny, čo sa týka samotného veku jedinca, ošľahané vetrom. Teraz čakáte možno nejakú obrovskú starú borovicu alebo niečo a ja vám ukážem tento smrek. A je 9700 let, ne? Je? A vieš, jak sa volá? Old Tycho. Áno, výborne. Toto je smrek, ktorý má 9550 rokov približne a volá sa Old Tycho. Je vo Švédsku a našiel ho vlastne jeden lesník, ktorý tam išiel so svojím psom, ktorý sa volá Tycho. Alebo volal, pravdepodobne už nie je. A tento strom, ktorý vyzerá ako, že má pár rokov, ošľahaný vetrami na také náhornej plošine, ale keď robili vlastne, pozerali vlastne do koreňa, a teda ten kmeň vlastne na úrovni koreňa vlastne spočítali letokruhy, tak neverili vlastným očiam. Je to jedna z najstarších organizmov na našej planéte ako jedinec. Tento Old Tycho má tých skoro 10 000 rokov. A tesne za ním sú potom borovice osinaté z Kalifornie, zo skalistých hôr, Pinus aristata longeva, kde nie jedna z nich má minimálne tých 4-5 tisíc rokov.
Vyzerajú naozaj už teda dosť zničenie, ale prežívajú naozaj. Zoberte si, že vlastne sú to rastliny, ktoré žili tu 3000 rokov ešte pred Kristom. Čiže naozaj sú to Matuzalemy tej dnešnej doby. Keby ste išli do Iránu, tam budeme mať zase cyprusy, ktoré majú cez 4000 rokov. A mohol by som takto pokračovať ďalej a ďalej, len to by sme dosadili asi do zajtra. A poslednou skupinou je veľmi zvláštna skupina. Každý pes iná ves. Vôbec nevyzerajú ako nahosemenné. Sa nepozeráte, že čo je toto zač. Lianovce, chvojníky a veľvíčie. To je, prosím vás, skupina, ktorá je paradoxne najbližšia príbuzná koniferám, aj keď tak vôbec nevyzerá. A je to skupina, ktorá takmer dotiahla inováciu a stala sa krytosemenou. Ale nepodarilo sa im vytvoriť už kvet, ale niekoľko embryologických znakov, už ani to oplodnenie nie je jednoduché, je skoro dvojité. Je to nejaký medzistupeň v podstate a najďalej to dotiahla veľvíčia. Táto neskutočne zaujímavá rastlina, žijúca v púšti Namib v Namíbii, kde žije len vlastne z rosy, ktorá prichádza vlastne od Atlantického oceánu. Dožíva sa tisíce rokov, často 2-3 tisíce rokov a je neotenická. Je to rastlina, ktorá vlastne ostala navždy mladá, lebo vytvorila klíčne listy, deložné, potom prvý pár a tým skončila. A tieto listy iba dorastajú celý jej život. Žiadne ďalšie listy nevyrastú. Potom už len pohlavné orgány, teraz strobily samčie a samičie, ktoré tiež majú špecifity, už sa blížiace k kvitnúcim rastlinám. Takže ak pôjdete do Namíbie, tak choďte sa pozrieť na veľvíčiu mirabilis. Máme ju aj tu v botanickej záhrade, ale tam by to asi pôsobilo naozaj oveľa dramatickejšie, keď pôjdete do tejto púšte. A týmto pádom sa dostávame do poslednej skupiny, tej najväčšej, najfarebnejšej a najznámejšej pre nás. Dostávame sa do angiosperme, alebo teda medzi rastliny kvitnúce a krytosemenné. Toto je pohľad na astrovité, hviezdicovité z Južnej Afriky, z Kapska, kde teda majú obrovské diverzitné centrum. Táto skupina vytvorila tú najväčšiu inováciu, ktorou je bezosporu kvet. Nemusím vám ho predstavovať, kvet so svojimi obálmi, ktoré môžu byť veľmi rôznorodé, môžu byť jednoduché, alebo môžu byť zložené kalich a korunu. A potom pohlavnými orgánmi, samčími a samičími, kde to vajíčko je všetko je, a tie gametofity sú naozaj skované, udržiavané a plne závislé od tej rastliny. Toto spôsobilo obrovský výbuch. Tento vynález urobil obrovský výbuch a táto skupina ovládla a doposiaľ medzi rastlinami ovláda našu planétu. Práve vďaka tomu, čo sa týka aj biodiverzity ako takej. Tu vidíte relatívne novú štúdiu z roku 2017 Nature Communication. Takto nejako je simulácia, mohol vyzerať ten najpôvodnejší, najprimitívnejší kvet. Bol v špirále podľa čísla 3, mal mnoho neustálený počet tých kvetných obalov, takisto pohlavných orgánov, či tyčiniek alebo gynéceí. Čiže takto nejako asi mohol vyzerať. Ak vám pripomína lekno alebo magnóliu, vôbec nie ste od toho ďaleko, lebo toto sú práve tie najpôvodnejšie primitívne bazálne línie. A trošku teraz skočím do filogenetiky, nelakajte sa, aj keď to vyzerá hrôzostrašne. Určite si pamätáte, že sme sa učili, ešte naša generácia a ešte mnohé aj po nás, že máme jednoklíčnolistové, dvojklíčnolistové, teda jednodeložné, dvojdeložné. No a molekulárna systematika prišla a bum, a není to tak. Je to tak, že máme jednodeložné, alebo teda liliopsida, ktoré sú naozaj monofiletické a jedna línia, ale tie krytosemenné, teda tie pravé dvojdeložné, tie máme bazálne a potom máme tie pravé, ktoré naozaj sú v podstate polyfiletické, čiže nie sú si priamo príbuzné. Toto potvrdzuje aj najnovšia systematika, vlastne tu vidíme trošku do molekulárnej biológie. Toto je najnovšia štúdia z Nature z minulého roku, to už 2 roky skoro, kde na 353 jadrových génoch urobili filogenézu a tá naozaj potvrdzuje to, čo ukazovali tie predošlé štúdie. Táto žlto-olivová vetva, to sú tie jednodeložné, toto na začiatku máme bazálne a tu máme vlastne potom tú skupinu pravých krytosemenných rastlín. Tak. Bazálne to sú tie primitívne prapôvodné skupiny cievnatých rastlín, kde patria lekníny, kde patria magnólie, kde patria napríklad pepř, čo by ste možno povedali, kde patria takto podivuhodné parazity, ako je hydnora z Afriky,
kde patria kopytníky, ktoré rastú dokonca aj u nás, ale v Ázii majú obrovskú diverzitu, lebo začali napodobňovať huby, aby prilákali špeciálnych opeľovačov. Čiže je to veľmi zvláštna skupina. A najzaujímavejšou z toho rastlín je táto tu, ktorú by ste si vôbec asi ani nevšimli. Ale my si ju všimnúť musíme. Lebo táto rastlina, prosím vás, Amborella trichopoda z Novej Kaledónie, ako inak, je najstaršou kvitnúcou rastlinou, ktorá žije na našej planéte, je sesterskou pre všetky ostatné kvitnúce rastliny. Amborella trichopoda, malý strom, pár metrov vysoký, s drobnými kvetmi, malými červenkastými plodmi, nič zaujímavé na prvý pohľad. Do momentu, pokiaľ si nevšimneme, že tá dvoudomosť tu není jednoznačná, ale toto sú samčie kvety, ale tie samičie majú ešte nejaké náznaky tyčiniek. A nie je jediná, ale ona už dokáže, totižto prosím vás, vplyvom prostredia meniť pohlavie svojich kvetov. Robí tranzíciu svojich kvetov v závislosti od okolitých podmienok, otázka presne ktorý, či je to teplota, vlhkosť a tak ďalej, že za istých podmienok sa dokážu tvoriť kvety, ktoré sú obojpohlavné. A určite ste počuli o epigenetike, toto je epigeneticky vlastne vedená záležitosť, takže je to naozaj rastlina, ktorá dokáže robiť naozaj veľmi zaujímavé veci, ale nie je jedinou. Čo je ale naprosto unikátne a doposiaľ nevysvetlené, je keď začali riešiť genóm Amborely, najprv jadrový, chloroplastový, mitochondriálny. Ako vieme, tie DNA máme v všetkých týchto troch organelách. A oni zistili, že Amborella je zlodej. Neskutočný zlodej, ktorý kradne gény iným organizmom. To, že ukradol mitochondriálne gény, riasám, OK, mohli rásť na povrchu listu. To, že ukradol gény nejakým machorastom, ale ako ukradla gény bambusom alebo ricínom, to doposiaľ nie je absolútne jasné. Je tam nejaký horizontálny transfer DNA, ale ako? Nevieme. Amborella je neskutočný zločinec. Kradne gény všetkému okolo, čo asi natráfi. Je to neskutočne zaujímavá rastlina. A doposiaľ na ne pracujú veľké týmy, aby zistili, akým spôsobom, aspoň teda neviem o tom, že bola publikovaná štúdia, tu vidíte ten strom tých konkrétnych mitochondriálnych génov, kde vidíte, že tie kópie génov z tej Amborely sa rozosiali vlastne po celom strome rastlín. A je to naozaj neskutočne zaujímavé. Potom tam máme skupinu jednodeložných, to je taká tá krásna skupina, väčšinou veľmi farebná a významná aj pre nás. Tam vám ukážem taký najtypickejší príklad rastlinu s kvetom, ktorý je najväčšie nedelné súkvetie, teda kvietenství v ríši rastlín. A určite ste počuli o zmijovci titánskom, ktorý pochádza z juhovýchodnej Ázie. Vytvára obrovské, to kvietenství má až 3 metre. Nesmierne páchne po mŕtvom mese, keďže jeho opeľovačom sú muchy. Ale dokáže jednu vec, ktorú dokážu ďalší zástupcovia z tejto čelade hlavne. Je schopná termogenéze. Ten tulec, ten kvet dokáže zvýšiť svoju teplotu v noci aj o niekoľko, aj 6-7 stupňov, čím ešte zvýrazní ten pach a ešte láka, lebo tie muchy majú 3 v jednom. Majú žrádlo, majú teplo, majú kde spať, proste super. Čiže prídu a táto rastlina naozaj dokáže urobiť takéto divy. Je to obrovská rastlina, ktorá má potom, keď odkvitne jeden list, ktorý môže mať 3 metre výšku a takéto obrovské súplodie s obrovským množstvom peckovíc. Patrí sa aj rastlina, ktorá má najmenší kvet na svete. Wolfia ariza je vodná rastlinka, úplný maličký trpaslík, ako vidíte, kde jej telo je redukované v podstate na... Ja vám nepoviem, či je to list alebo stonka, lebo o tom sa prú morfológovia a anatómovia. Nikto vám presne povie, čo to je. Toto je to celé jedno telo a kvet je redukovaný na jednu tyčinku a jeden piestík. Je to malinká tá drobná rastlina, ktorú môžete vidieť na povrchu vody, hlavne v tropoch u nás je kriticky ohrozená. Patrí sem palma, ktorá má najväčší plod na svete. Plod aj semeno, ten môže mať až 42 kg a to semeno až 17 kg. Mal som tu česť držať ho v ruke, keď pôjdete na Seychely a na ostrov Praslin, tak na ostrove Praslin je rezervácia, kde rastie táto prekrásna, obrovská palma, ktorá má takéto neskutočné samčie a samičie kvietenství. Opeľovačmi sú včely, ale aj ještierky, tam je to naozaj, keď zoberiete, veľká variabilita. A
Keď sa pozriete na názov Lodoicea maledivika, Lodoicea seychelská, tak niečo nám tam nesedí však. Prečo? Lebo táto rastlina bola odpísaná z Maledív na základe toho plodu, ktorý bol morom prinesený z tých Seychel. Až potom zistili, že táto palma pôvodne rastie a žije iba na tom Seychelskom ostrove Praslín. Ak budete na Seycheloch, veľmi odporúčam, tá rezervácia je prekrásne, to neskutočné. Máte pocit, že ste v rozprávke. A potom je tu skupina rastlín, ktoré nemusím predstavovať. Je to čeľaď, ktorá bije sa o prvé a druhé miesto s ďalšou čeľaďou rastlín, ktorá je obrovská a v diverzite a v farbách dosiahla tie najväčšie extrémy. Sú to orchideje. Čeľaď orchidáce vstavačovité, ktorá má až do 30 000 známych druhov. Keď sa pozriete na tie farby, či je to proste tzv. Orchidea duchov, ghost orchid z Floridy, alebo sú to kaladénie a kalénie z Austrálie, alebo Dracula vampíra z brazílskych pralesov. Sú to neskutočné rastliny, ktoré napodobňujú rôzne živočíchy, aby boli opelené. Majú neskutočné stratégie a farby a tvary, ktoré dosiahli. Opäť by sme sa tu o nich mohli rozprávať hodiny a hodiny. A potom tu čeľaď, ktorá vôbec nie je až taká pekná, ale pre nás je sakramensky významná. Čeľaď poáce alebo lipnicovité je nesmierne dôležitá. Nemusím vysvetľovať prečo. Pretože lipnicovité dobili celú našu planétu. Dokážu rásť od púští, cez pralesy, lúky, až po alpínsky stupeň hôr. Vytvárajú obrovské biómy. Teraz sa spýtam, ako sa volajú tieto biómy, ktoré tvoria trávy? Na každom kontinente majú trošku iný názov. Savana, tu máme... Ako? Travnaté planiny. Áno, tak sa volajú, ale majú svoj názov. Savany sú v Afrike. A stepy, to máme Euroáziu. Pampy, tieto žiaľ Bohu nemám, to je Južná Amerika. A to posledné to dole? Prérie, presne tak. Čo sú to rastliny, ktoré dokázali vytvoriť obrovské biómy. Adaptovali sa na požiare. Adaptovali sa na veľkých herbivorov. Na bieložravce, ktoré proste majú s nimi symbiózu. To je, prenášajú ich semená, hnoje ich, oni na zem sa živia, čiže je to obrovská skupina a nemusím vám vysvetľovať, že to, na čo sa pozeráte, sú 4 plodiny, ktoré sú najvýznamnejšími plodinami pre ľudstvo na našej planéte. Tieto 4 plodiny v princípe krmia ľudstvo našej planéty. Len jedna z týchto 4 nepatrí do čelade poáce. Vieme, čo je to zač? Brambor. A vieme, kam patrí, do aké čelade? Bielkovité, áno, presne tak. Ale ryža, obiloviny a kukurica sú základné plodiny, nesmierne dôležité pre našu planétu. No a potom prechádzame, a tým budeme končiť náš výlet pravých dvoudeložných, obrovskej skupiny s extrémnou diverzitou, ktorých je najviac zo všetkých cievnatých rastlín a opäť majú obrovské variabilitu v tvaroch, farbách a vyskytujú sa na celej našej planéte. Z čeladí vám ukážem len jednu, to je čeľaď hviezdicovité alebo astrovité, lebo u nej sa odhaduje, že má asi 32 000 druhov. A to je presne tá, ktorá sa bije s tými orchideovitými podľa konceptu, ktorá je tá najväčšia z kvitnúcich rastlín. Či orchidáce alebo asteráce, je to otázka. Ale je to obrovská čeľaď, ktorá je významná. Čo je pre nás, ktorá astrovita, alebo teda hviezdicovita je významná pre nás? Mládež. Šalát, čakanka. A už som to počul, je to správne. Tá veľmi významná, asi najvýznamnejšia z astrovitých. Nemám ju tu na obrázku na schvál. Celé polia, krásne v lete. Slnečnice, samozrejme. Významná olejnina. Čiže to sú len také 3, ale samozrejme, keď si dáte pizzu s artičokou, tak to sú tie bodliaky, artičoky. Takže tých astrovitých máme viacej, ale to sú také tie najvýznamnejšie. Nehovoriac samozrejme o rastlinách, ktoré sú liečivé v farmaceutickom alebo kozmetickom priemysle. Tam ich je oveľa viacej. A to, čím vlastne budeme končiť, je vlastne, čo vlastne formoval diverzitu týchto skupín najviac a ukážeme tam také tie najkriklavejšie príklady.
Voda. Vodné rastliny alebo hydrofity. To sú rastliny, ktoré sa naučili žiť a vrátili sa naspäť do tej vody. Čiže to je sekundárny návrat rastlín. Pred tými 450 miliónmi rokmi z tej vody vyšli, ale niektoré sa do nej vrátili späť. V rôznych obdobiach. Z rôznych čeladí, z rôznych skupín. Tu máte lotos a kabombu a ďalšie druhy. Takým absolútnym bizárom je Macarenia clavigera. Keď sa na to pozeráte, to povie, že to je riasa. Nie je. Veď ono to kvitne, prosím vás. Keby ste išli do Južnej Ameriky, do tých tropických riek, do vodopádov, tak uvidíte takéto červené rastliny, kde prevyšujú hlavne karotenoidy a antokiány nad aj chlorofilom. A takéto jemné rastliny, povedali by ste si, že je to relatívne blízky príbuzný. Třezalky? Asi nie však. Absolútne tak nevyzerá. Ale je. Patrí do tej čelade. Patrí vlastne do blízkosti tejto čelade. Naučili sa žiť v extrémnom suchu. Myslím si, že nemusím povedať ten názov rastlín, ako sa volajú tie, ktoré dokážu žiť vo veľkom suchu a zadržiavajú vodu. Sukulenty. Sú to sukulenty. Či sú to kaktusy, alebo sú to zástupcové čelade aizoáce, alebo sú to chřestovitých, ako napríklad toto obrovské aloe stromové z Južnej Afriky. Opäť je ich obrovská diverzita. Ten nedostatok vody modifikoval ich tela do veľmi špecifických tvarov, veľkosti, dokážu zadržiavať veľké množstvo vody. Všetky z nich. Dokážu žiť v tých najchladnejších miestach. Dokážu žiť na vrcholkoch hôr vo výške ešte 6000 metrov. Dokážu žiť v Arktíde a v Antarktíde, kde sa prispôsobili tým, že majú maličký vzrast, také bouchníky, väčšinou sú chlpaté, majú rôzne trichómy, veľmi hrubú kutikulu. Tu vidíte typické arkticko-alpínske chladnomilné rastliny, čiže psychrofity. Keď pôjdete do Tatier, do Alp, tak na tých najvyšších končiaroch ich môžete nájsť, pokiaľ to už nie je oblasť vlastne snehu. A tu máte ten Colobanthum squitensis, o ktorom som hovoril, ktorý naozaj je jedna z tých dvoch rastlín, ktorá žije v Antarktíde a je pôvodná. Je príbuzná našim klinčekom, čiže dianthus, alebo teda hvozdík, ďakujem. Hvozdíkom je to samozrejme drobulinká, malinká rastlina, ale naozaj prežíva v tých najkrutejších chladných podmienkach. Niektoré sa stali dravými predátormi, ktorí sa naozaj živia mesom. Mesožeravé rastliny, karnivory, to znamená rod Saracénia, alebo nepenthes, láčkovka, dionea, rosnatky, ktoré naozaj dokážu fosfor a dusík získavať zo živočíšnych tiel. Dokážu zožrať aj človeka? Ako? My sme sebe kúsek odřízli. Tak možno áno, ale pokiaľ nie si ešte Naďa Konvalinková, tak Adela ešte nevyčeřila, tak myslím si, že nie. Ale nie, dokážu zožrať najväčšia korisť týchto rastlín, hlavne láčkoviek, môžu byť malé hlodavce, vtáky, alebo veľmi veľký hmyz, ale človeka naozaj zožrať nedokážu. Ale aj títo majú svoje čierne ovce, ktoré sa rozhodnú, že OK, tak ja budem teda láskavá k tým živočíchom a nezožeriem ich. A máme taký zvláštny, bizarný spôsob fungovania. Toto je nepenthes loví z Bornea a toto krásne malé zvieratko sa volá Tupaia montana alebo Tana lesná. A ako vidíte, ona si tu líže sladký nektár, ale čo má z toho ten nepenthes? On ju nezožere. Tak. Ona ho používa ako obed a zároveň ako toaletu. Je to veľmi špecifický spôsob spolužitia, ale keďže im to funguje, prečo nie? Samozrejme. Ale vidíte, aj takéto bizary môžu byť. Niektorí sa stali upírmi. Stali sa naozaj krvilačnými. Nepoviem, že sú noční, lebo noční nie sú. Ale tá skupina, o ktorých sme sa už rozprávali. Sú to paraziti a poloparaziti. Na tom obrázku vidíte najväčšieho poloparazita našej planéty. Názov mi teraz vypadol. Je to strom z Austrálie, ktorý je parazit. Pardon? Ďakujem. Mladý muž, mohol by to stať vedľa mňa. Alebo aj na miesto mňa, ale verím, že jedného dňa určite bude. Potom tu vidíte z čelade Orobancháce a konvoluláce ďalších zástupcov pravých parazitov, ktorí naozaj žijú na úkor toho svojho hostiteľa, berú si z neho všetky látky.
Ako je to s tými poloparazitmi, ako je imelí? Čo si bere z toho? Čo získava z toho hostiteľa? Veď je zelené. A? Tak, presne. Čiže poloparazit, ten potrebuje iba vodu a minerálne látky, ten plný parazit bere všetko. Pokiaľ toho svojho hostiteľa úplne nezničí. A tým atraktívnejším a najznámejším parazitom je rod Rafflesia, z čelade Rafflesiace. Rafflesia arnoldi je zároveň rastlina, ktorá má najväčší kvet na našej planéte, v priemere až 1 meter. Žije v tropických pralesoch, kde je vlastne endofit, znamená, že rastie vo vnútri tých rastlín a občas, keď sa jej zachce, vytvorí takéto podivuhodné puky a z nich vyrastie to obrovské mesité kvety, ktoré páchnú ako mŕtvoly a zase lákajú hmyz, ktorý ich potom opelí. A tá najväčšia diverzita je teda Sundské ostrovy, to znamená Borneo, Java, Sumatra, Celebes a tie menšie ostrovy. Taký miernejší, uzmierivejší typ spolužitia, nie až takýto agresívny, parazitický, majú veľmi tajomné skupiny rastlín. Keď sa na ne pozriete, mi poviete, čo mi tu ukazuješ huby. Veď toto nie sú rastliny, ale sú. Ale nefotosyntetizujú. Sú to mykoheterotrofy. Rastliny, ktoré sa naučili žiť spoločne s hubami. Ten vzťah je asi taký, ako máme aj my ľudia medzi sebou. Občas fajn, občas nie. To znamená, že občas sme symbióza, no občas to môže byť aj parazitizmus. Je to stále záhadou a stále viac a viac sa to študuje. V každom prípade, hlavne v tropických pralesoch, môžete vidieť tismie. Monotropy vidíte napríklad u nás. A mám tu obrázok Lacandónie schizmatiky. Jediné rastlina na našej planéte, ktorá si povedala, že všetky rastliny majú kvety usporiadané systému kvetné obaly, samčie pohlavné orgány, samičie. A ona si povedala, prečo? Ja to chcem mať inak. Tá má kvetné obaly, samičie orgány a potom samčie. Jediná porušila tento vzorec. Lacandónia schizmatica z lacandónskeho pralesa v Mexiku. Keď tam pojete, tak niekde ju tam možno budete mať šancu vidieť. No a aby sme nezabudli, nie len my sme si ochočili rastliny, ale rastliny si ochočili aj nás. A ruku na srdce, kto nie je závislý od niečoho z toho, čo tu vidíme, alebo aspoň občas. Ja sa otvorene priznávam, že Theobroma kakao, alebo teda produkt čokoláda je niečo, s čím neviem, krátkodobo sa to dá, ale dlhodobo určite nie. Takže svet rastlín je naozaj krásny, farebný a zaujímavý a dá sa študovať a hľadiť na neho z rôznych pohľadov. V každom prípade ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, že ste to vydržali a verím, že ste si zobrali nejakú inšpiráciu a že tie rastliny budete sa na ne odteraz pozerať trošku inak. Ďakujem. Takže děkuji i panu doktorovi moc za skvělou přednášku a jestli jsou dotazy, tak můžeme na ně. Nikdo? No, myslím, že jsme jich vyčerpali celku dost počas prednášky. Jestli tam opravdu nikdo se na nic ptát nebude, tak znova děkuji panu... Jak tam byly ty kapradiny s tím jakoby extrémně velkým genomem, s tím počtem 440 chromozomů, tak vlastně kolik tak to může zabírat jako procent té rostlinné buňky, jako zhruba, nebo? Asi myslíte jadro, určite v tom jadre. Tam si treba uvedomiť dve veci. Prvá vec je, že pokiaľ dochádza k polyploidizácii, čo je teraz zmnoženiu chromozomov, tie chromozomy, keby sa zväčšovali priamo úmerne, tak nám v podstate ten genom roztrhne, tá bunka nemôže fungovať. Oni sa zmenšujú. Čiže oni sa musia zmenšiť do toho, aby do istej miery ten gigaefekt nám bude zväčšovať tú bunku, ale nebude nám ju zväčšovať neustále. Lebo potom by tá rastlina musela mať neskutočné rozmery. Neviem vám presne povedať koľko, ale v každom prípade oni sa zmenšujú, oni sa vlastne akoby delia a tých 1400 chromozomov je hrozne maličkých. Výrazne menších, ako by ich bolo 100, 50 alebo 10. Čiže oni vlastne sa musia nejakým spôsobom napakovať. Aký je ten plán? To je výborná otázka. Aký je ten plán, kde je vlastne tá hranica, kedy to jadro už nemôže fungovať a nemôže byť väčšie? Neviem vám na ňu odpovedať, ale musí to byť strašne zaujímavé. Neviem, či to niekto skúmal. Ono z toho polyploidov sa tie orgány zväčšujú, aj tá bunka, aj to jadro, ale nie je to do nekonečna.
Čiže u tých kapradín to naozaj nefunguje systémom, že by sa zväčšovali, že by tých 1400 chromozóm bolo rovnako veľkých, ako by ich malo 10. A pri tom genóme tam potom samozrejme závisí od nekodujúce DNA, transpozibilných elementov, satelitné DNA, ale to už je hodne komplikovaná vec a na úplne inú prednášku. Jo, takže to může souviset teoreticky s tím, že tady ty kapradiny můžou mít horší schopnost se bránit těm jako například těm transpozonům nebo nějakým virovým infekcím, které jim pak jakoby... Opäť výborná otázka alebo výborný koment. U tých polyploidov to je vlastne ambivalentné, by som povedal, že z niektorých vecí je to pozitívne, ale práve ten veľký genóm môže byť záťažou. Aj pri rozmnožovaní. Ako sa v ňom správajú transpozibilné elementy? Toto je veľmi dobrá otázka, ale neviem, nakoľko je riešené naozaj u vysokých polyploidov. Ak sa študuje, tak štandardne sa študuje diploid versus tetraploid, to je ten základ. Ale keď už idete do tých veľkých, netuším, či sú, priznám sa, že nemám momentálne prehľad o tom, že či sú štúdie, ktoré by naozaj podrobne študovali u týchto, ako sa správajú transpozibilné elementy u rastlín alebo organizmov, ktoré majú vysoký počet chromozómov. A od toho to asi úplne nebude závisieť. Kolega Clément Lafont-Placet, docent, ktorý u nás sa týmto veciam zaoberá, budem sa ho na to pýtať. Ďakujem. Mě by zajímalo, máme rostliny, které úspěšně osídlily zpátky vodní prostředí. Existují i takové rostliny nebo takové případy, že by původně vodní rostlina se rozhodla ze zpátky rozšířit se na souš? Opäť dobrá otázka. Rozmýšľam nad ňou, či máme takto. Určite máme čelade, kde máme aj vodné, aj suchozemské rastliny. Odpoveď na vašu otázku znamená, že by sme museli urobiť rekonštrukciu ancestrálnych znakov na začiatku tej čelade alebo toho rodu a pozrieť sa, ako vyzeral ten predok, ktorý už teraz nežije. Ale je pravdepodobné, že by som očakával, že bude, nebude to čelad nymfeáce, čo sú napríklad lekníny, ale síce niektoré z nich dokážu ísť až do takých v podstate iba vlhkých miest, ale že by išli úplne na súš. Na toto by dokázala odpovedať naozaj rekonštrukcia ancestrálnych znakov, kde by sme sa pozreli, že ten prapredok bol vodná rastlina, potom veľká časť jeho potomkov je vodných a nejaký vyšiel na to sucho. Veľmi pravdepodobne áno, ale neviem, či mi napadne nejaký konkrétny príklad. Ale keď rozmýšľam v podstate bublinatky napríklad z čelade Plantagináce, nie, to je na čelade. Rozmýšľam, či existuje príklad, keby bola naozaj čiste vodná skupina, z nej niečo vylezie, ale skôr si myslím, že áno. Ale nenapadne mi v tomto momente prípad, kedy taký bol. Ale ten regres, ten spätný chod v tej evolúcii funguje. Pokiaľ tá evolúcia zistí, že niečo malo význam, tak to opakuje. V tom je evolúcia organizmov úžasná, že opakuje vlastne trendy, ktoré boli aspoň raz už úspešné alebo mali nejaký význam. Čiže áno, očakával by som, že určite by som sa pozrel na aronovité aráce, kde sa ukázal Amorphophallus aj tú wolfiu vodnú, ale neviem vám teraz, akože skôr si myslím, že ten prechod do vody bol sekundárny, ale ten predok nemusel byť úplne vodný. A neviem, či niekto toto skúmal, ale môžem sa povedať nejaké štúdie, či niekto rekonštruoval tie znaky. Takto by sa dalo zistiť naozaj exaktne, aby som vám vedel odpovedať. Lebo tá analýza sa dá urobiť. Pokiaľ máte molekulárny strom, máte všetky zástupcov, viete, kde rastú, tak viete sa pozrieť, ako vyzeral ten predok. Existujú algoritmy, ktoré to dokážu odhaliť. Ale dobrá otázka. Takže už žádný dotazy. Filo. Tak jo, takže já teda znova děkuji panu doktorovi. Moc vám děkuji, že jste přišli i že jste se tak pěkně ptali a ukončuju tyhle pokroky a zvu vás zase na ty příští.